Tak, ahoj všetci. Moje meno je Michal Kohutek a som dlhoročný ubunťák. V pracovnom živote, respektíve full-time job, mám ako Java backend developer pre spoločnosť ICZ Slovakia AS, doma v Trenčíne, ale voľný čas trávim ako administrátor Ubuntu fora a Ubuntu CZSK Telegram skupiny a taký v podstate samozvaný reprezentant Ubuntu community i tej našej československej vo svete. Tento talk, respektíve je to skôr taký workshop, tak je koncipovaný ako v prvom rade taký príbeh ubunťáka v korporátnom živote, respektíve day-to-day život ubunťáka v korporátnom živote, ale tiež ako taký trošku call to arms, nech trošku aj ľudia, čo používajú Ubuntu doma, tak majú trošku motiváciu, alebo skôr takú inšpiráciu sa pokúsiť si to tam vniesť aj do toho svojho pracovného života a častokrát zistíte, že sa to dá. Takže, what, why, how? Celý tento workshop, respektíve crowdsourcovaný workshop, bude rozdelený do 5 častí. Prvé 4 budú súčasťou tejto prezentácie, a to je motivácia, inštalácia, známe problémy a ich väčšinou čiastočné riešenia a potom alternatívne riešenia, keď fakt sa nedá to Ubuntu presadiť v práci. A potom tá piatá časť, tá bude podľa mňa taká výživnejšia, bude, keď sa budeme tu trošku viac otvorene rozprávať o tom, že či používate Ubuntu doma, či by ste ho chceli používať, čo vám v podstate bráni a pokúsime sa to tu za ten krátky čas, čo nám zostane, ako tak vyriešiť. Aká je v podstate motivácia pre tento krok, pre v podstate výjdete z tejto svojej komfortnej zóny a pokus o nainštalovanie si Ubuntu na svoj pracovný stroj, na svoju pracovnú mašinu. Pre mňa osobne to bolo skôr zvyk na moje prostredie. Ja osobne používam Ubuntu od roku 2007, kedy mi ho prakticky osud nanútil, keď som si odpálil Windows XP tým, že som tam nainštaloval Longhorn beta verziu, ktorú som našiel na určite veľmi oficiálnych stránkach. Takže môj daily driver od 2007 je prevažne Ubuntu a teda keď som sa dostal do korporátu, kde bolo po mne požadované, aby som používal Windows 10 a teraz už Windows 11, tak som trošku trpel. Ďalšia motivácia je podstatne väčší výkon. Ono sa to nezdá pri dennodennom používaní. Ono, ako kedysi to bolo také, že nainštaloval sa Ubuntu a zrazu ten počítač letel proste, lebo tie startup servisy, ktoré v starších Windowsoch zahatali po pol roku používania systém, tak bolo toho bolestivé, hlavne v dobe harddiskov, teda pred dnešnými SSDčkami. Ale boli by ste prekvapení, ako aj dnes sa dá nájsť niektoré domény, kde ten výkon vo Windowsoch dosť pokulháva. Jednou z tých domén je môj denný chlebíček, a to Java. Máme taký relatívne veľký projekt, na ktorom pracujeme v našom týme, v našej firme a ten projekt sa kompiluje tak o 40% rýchlejšie na Linuxe, na Ubuntu, ako na tomto. S tou istou Java verziou, s tými istými knihožnicami, všetko je v podstate rovnaké, systém je iný, 40% rozdiel v build time, čo je dosť poznať, keď ten build time je v minúte, dvoch a robí sa to veľakrát za deň. Ďalšej a pre mňa asi najdôležitejší motivátor bola kontrola nad zariadením. Toto je inak taký akože trošku pain point, pretože áno, máte kontrolu nad zariadením, ale zase všetko si potom môžete aj zodpovedáte sami. A ďalšia vec je, pokiaľ natrafíte na trošku menej ohybného alebo takého viac rigidného ajťáka, ktorý vám spravuje vaše zariadenia, tak cez toto môže byť práve to, čo vám to znemožní vôbec uskutočniť. Jeden z takých prípadov je, respektíve príkladov je, že keď máte v podstate úplnú kontrolu nad svojím hardverom, tak vám nikto napríklad nevinúti Windows Update. Nikto nemá tú moc vám na diaľku vyhodiť z práce a čakajte si pol hodinu, kým sa aplikujú updaty. S tým sa spája taká celkom vtipná historka. Mne pred necelým pol rokom som dostal nový laptop. No a keď som tam bol, som v tej firme asi rok, a keď som bol na začiatku tam, tak som dostal proste ten laptop s Windowsom, asi mesiac som na ňom vydržal a potom som začal trošku lobovať, že aby som si mohol tam nahodiť prostredie Ubuntu, že predsa len beží to na našich serveroch,
budeme na to deployovať, tak mal by som ako developer mať to isté na svojej mašine, ako to, kde budeme deployovať. Našťastie sa to podarilo a bolo to fajn. Potom som dostal tú novú mašinu, tam sa už s tým rátalo, že budem rovno na to inštalovať Ubuntu, ale mal som to v podstate ako takú nepísanú dohodu s jedným našim ajťákom, ostatní o tom nevedeli. Takže po asi pol roku používania mi prišla na Teams taká správa, že počuj Michal, a ty si uvedomuješ, že ty pol roka si nemal žiadne bezpečnostné aktualizácie? Takže áno. Ako je to možné? Ako však u nás je to vynútené policy proste, ako jak to je možné, že ti to proste behom práce neseklo, nevyplo a proste neaplikovalo, že? To preto, že som ešte nespustil Windows. Takže našťastie sa mu to dalo vysvetliť, bol s tým nakoniec celkom v pohode. Len som proste ten jeden človek, ktorý tam mu svieti, že keď akože majú ostatní tam nejakú výzvu, že už dva dní ste mali nastaviť, nainštalovať aktualizácie, tak ja tam mám proste pol roka. Tak už si na to celkom zvykli. Tak, keď už sme sa teda rozhodli, že ideme do toho, tak čo na to potrebujeme? Aké prerekvizity na to potrebujeme spĺňať? Nebudem vám klamať, toto je asi najväčší pain point pre väčšinu nás Linuxákov a to je, že potrebujeme mať aké také soft skills. Musíme vedieť tých ľudí trošku spracovať, pretože ITčkári, ako vieme, neradi púšťajú kontrolu z ruky a hlavne, keď sa jedná o firemnú kultúru. Preto je veľmi dôležité si najskôr naštudovať pravidlá a regule firmy, zistiť, či niekde náhodou v nejakých pokynoch pre zamestnancov nie je explicitne povedané, že musí na každej mašine bežať táto konkrétna verzia tohto operačného systému, čo môže, ale nemusí tam byť, alebo či tam je nejaká klauzula, že v prípade, že sa to označí za také a také testovacie prostredie, tak si tam môžete nainštalovať, čo chcete. A tiež treba spracovať aj miestnych ITčkárov a najskôr si trošku ohmatať ten postoj toho IT oddelenia, či sú otvorení i trošku iniciatívnejším zamestnancom, alebo či fakt cestovlak nepôjde. Následne, keď už teda sme si prešli tým ťažkým, a to teda komunikáciou s ľudskými bytostiami, tak môžeme sa pripraviť na ten prechod. Zase netreba to robiť halabala, není dobré proste si jeden deň, keď mi z bluescreenuje obrazovka povedať a dosť, proste mážem Windows, idem na Linux, pretože môže potom človek veľmi ľahko naraziť. Je dobré si pred tým, než sa k tomu vôbec odhodláme, je stráviť taký týždeň, možno dva, skúmaním toho a spisovaním si toho, to je dôležité, spisovať si poznámky. Spisovať to, čo potrebujeme na plný práci, aký software používajú kolegovia. Keď sme v tej firme noví, tak to nemusí byť úplne očividné, že čo sa nám môže stať, že o pol roka budeme potrebovať. Tak je dobré tak nenásilne sa kolegov skúsenejších pýtať, že čo všetko používajú k práci a tiež sa pýtať aj, ako to vyzerá na iných projektoch, pretože to, aký stack používate vy, nemusí sa odzrkadlovať to, čo budete potrebovať o pol roka alebo rok, keď vás niekam predelia. Ďalšie dôležité je spraviť si export kľúčov, certifikátov a podobne, pretože hlavne keď je tá mašina spravovaná doménovo proste centrálne od ITákov, tak je pravdepodobné, že tam budete mať nejaké už vložené kľúče, certifikáty a tak, bez ktorých sa do firemného intranetu a k rôznym iným resursom nemusíte dostať. A teda, keď vieme, čo potrebujeme k tej náplne práci a nenachádzame v Linuxovom ekosystéme úplne tie isté aplikácie, tak je dôležité pohľadať alternatívy. Ono častokrát sa to dá niečo obísť, respektíve plno aj korporátnych vecí ako Workbench a Enterprise Architect buď oficiálne podporujú Wine, alebo majú Linuxáckú verziu, takže dá sa väčšinou. Málo kedy sa nájde niečo, čo fakt, že nemá alternatívu. Náš team lead momentálne dosť hromží, lebo rád by používal Linux, ale je dosť výrazne závislý na Git kliente, ktorý sa nazýva Fork, ktorý je čisto len pre, tuším aj pre Mac, ale je pre Windows a Linuxová verzia je nedohľadne a Wine v tomto moc nespolupracuje, pretože on dosť využíva taký celkom pekný strom, ktorý tam vám ten Fork vykresluje a nevie si zvyknúť. A niečo ďalšie mu chýba vo všetkých klientoch, ktoré sme našli pod Linuxom.
a dokumentácia. Je celkom možné, že toto budete musieť zopakovať. Takže je dobré si proste tie kroky, ktoré človek spravil, v podstate spisovať, či už do notisku, alebo proste niekam do vlastnej osobnej výkyny. Ale aj keď niečo pokazíte, je dobré vedieť, čo sme predtým spravili, nech to vieme v podstate zdebagovať. A to posledné, to je tiež súčasťou tých soft skills, je dôležité nebyť ten otravný Linuxák, pretože keď už vybočujete z toho radu a robíte niečo, čo firma nie úplne že presadzuje alebo oficiálne schvaľuje, tak je dôležité neklásť odpor v ostatných veciach, respektíve nesnažiť sa nejak ultra evangelizovať, pretože keď to začne ovplyvňovať vašu pracovnú náplň alebo otravať kolegov, tak vám tomu veľmi rýchlo vedia nadriadení zatrhnúť a je to potom kontraproduktívne aj pre širšiu Linuxovú komunitu. Mali by v podstate za tie prednosti hovoriť potom už vaše výsledky, respektíve to, ako sa vám dobre pracuje, kým ostatní reštartujú, ako práve to, že budete len o tom rozprávať. Tak, keď sme sa teda už pripravili, tak sa dostávame k ďalšej príprave, ale teraz už toho technického charakteru. A pred inštaláciou je teda hlavne vo firemnom prostredí dôležité si ten počítač náležite pripraviť. Ono asi neexistuje momentálne žiaden korporát s Windows mašinami, ktorý by nevyužíval BitLocker šifrovanie disku, pretože laptopy sa strácajú, laptopy sa kradnú a prísť o všetky firemné tajomstvá, ktoré boli v tom laptope uložené len preto, lebo niekto si nechal laptop na zadnom sedadle auta, tak nie je úplne príjemné. Takže väčšinou je BitLocker vynucovaný politikou firmy, čo je dobré, ale trošku to komplikuje tú inštaláciu. Takže pred samotnou inštaláciou Ubuntu treba vo Windowse si spraviť zálohu BitLocker kľúča. To sa mi stalo, že som ten druhý raz na to zabudol a musel som ísť s prosíkom po celej úspešnej inštalácii i za ajťákmi, nech mi ten BitLocker kľúč prezradia, pretože som si myslel, že pri zmenách disku, že sa nejak mení, ale našťastie ten BitLocker kľúč sa tuším ráta z nejakej flešky v namatičnej, takže sa nemení aj pri zmene partícií. Ale teda, dobre si spraviť zálohu BitLocker kľúča. Následne je nutné vypnúť na chvíľku BitLocker, keď vám už začnú potom volať za IT oddelenia, že čo robíte, tak povedzte, že za 5 minút to bude spustené. A potom, keď je vypnutý BitLocker, tak môžete zmenšiť samotnú Windows partíciu. To rozhranie vo Windowse asi poznáte, ak ste sa niekedy pozerali, ako vyzerá to šifrovanie jednotiek. Takže stačia nám tie dve políčka v tom menu. Zálohovať kľúč sa oplatí na USBčko, aby ste si nemuseli proste tlačiť to obrovské číslo zbytočne. A teda vypneme šifrovanie. Následne, aspoň ako dalo by sa to spraviť v Partid, ale ja osobne radšej potom budem nadávať na Windows, ako mi dodžubal NTFS partíciu, ako by som to mal riešiť v Linuxe, tak vo Windowse sa našťastie aj zažíva dá zmenšovať partícia, na ktorej momentálne bežíme, čo je celkom prekvapivé a milé. Ale teda toto je osobne screenshot z mojej poslednej inštalácie. Tady som si zredukoval SSDčko na CSA na polovicu, o čo si menej ako polovicu som nechal Windowsu a nechal som potom voľné pracovné miesto. Ďalej je potrebné, respektíve preto, aby ste spĺňali všetky bezpečnostné politiky firmy, je potrebné mať zapnutý Secure Boot. To zase môže, tam zase potom môžete neskôr naraziť trošku s ovládačmi grafiky, ale už dneska to nie je až taký veľký problém. Ale dôležité je, napríklad na našom firemnom laptope z nejakého dôvodu bolo vypnuté Microsoft CA ako certificate agentúra a mali proste nejaké vlastné kľúče, ktorými boli podpísané tie Windows image. A bez zapnutia tej Microsoftiackej certifikačnej autority by samozrejme nenabútovalo so Secure Bootom Ubuntu, ani Fedora, ani ostatné majoritné distribúcie, ktoré sú práve podpisované Microsoftiackým kľúčom, aby sa dali spúšťať, respektíve bootovať spolu zapnutým Secure Bootom. Pri Deloch to UEFI vyzerá asi takto, takže oškrtnúť máte, čo potrebujete a ide sa ďalej.
Teraz dostávame k tej inštalácii. Tá neprebieha úplne tak, ako by ste boli zvyknutí z takého toho grafického udelátka v live sessione, pretože potrebujete si vytvoriť šifrovanú partíciu a ono Ubuntu aj ostatné Linuxové distribúcie, ktoré som skúmal, tak podporujú šifrované ako full disk encryptiony v tom grafickom udelátku, ale nie pokiaľ už máte tam nejaké partície, ktoré si chcete zachovať. Takže musíte to spraviť ručne. Je to trošku pain, je to trošku strašidelné, ale zase dá sa to. Spravil som to na druhý pokus, celkom v pohode. Takže inštalácia teda pozostáva z prípravy šifrovanej partície, zo samotnej inštalácie a potom ešte postinštalačnému nastaveniu. Takže tá príprava teda nasleduje takto. Môžete si v Gparted alebo v termináli LiveStationu pripraviť v podstate prázdne partície na tomto, z toho NVMe, respektive v mojom prípade NVMe i disku. A to buď teda v Gparted tým klasickým grafickým rozhraním, že si zoberete prázdne priestor a vytvárate si tam boot, root a prípadne home partíciu. Alebo to môžete spraviť týmito príkazmi s tým, že si zmeníte parametre tak, ako sa vám hodí. Väčšinou, pokiaľ máte v laptope iba jedno NVMe SSD, čo väčšinou býva pri tých novších laptopoch, že býva osadené iba jedno, pokiaľ máte nejaké herné s dvoma slotmi na M2, tak by to malo cca sedieť. Tu som nechal nejakých 1800 mega na EFI. Potom samotné tam je, na boot, potom som tam spravil, zvyšok som spravil ako rootfs a to som nechal. Home som separátny nerobil, to mi prišlo už zbytočné, pretože neplánujem ten laptop migrovať potom, respektive tú home partíciu z toho laptopu migrovať ďalej. Ďalší krok sa bohužiaľ dá spraviť už len v terminále a to je vytvorenie samotnej tej šifrovanej partície z tých partícií, ktoré sme mali. Na to sa používa táto utilitka CryptSetup, v podstate tieto komendy sa dajú prakticky kopírovať len samozrejme so zmenením tých označených partícií, pokiaľ máte to rozloženie trošku iné. Dôležité je, respektíve dobre je nechať si ten terminál otvorený, je zbytočné zatvárať, pretože budete po inštalácii Ubuntu ešte sa k tomu vracať. Tá samotná inštalácia potom už prebieha rovnako, len samozrejme musíte prejsť cez ten something else, tým, že si ručne vyberiete, že táto partícia, tá 1,8 GB partícia je na EFI, teda na boot, tá druhá je na root a nič viac. Swap file už snáď asi všetci používajú, nikto asi nepoužíva ručne swap partíciu. No a po dokončení inštalácii odignorujeme tú výzvu na reštart a v tom už otvorenom terminále sa črútneme do novo nainštalovaného systému. V tom novo nainštalovanom systéme tak musíme vykonať pár takých v podstate kargokultových operácií. Toto som nepísal ja, našťastie som našiel už existujúce rady, že čo s tým, ako, prečo. Ale snáď o pár rokov už ani toto nebude potrebné. Ako jasné, dá sa to pochopiť proste. Mountujeme tam to nainštalované Ubuntu do nejakého targetu, dostaneme sa potom do toho, namountujeme ten boot v rámci toho targetu do prečinku lomeno boot a potom proste tam namountovávame proste všetky tie ETC a SIS a BIN a tak ďalej. A potom tam vytvoríme, potom tam spustíme to kryptovanie nad tým UID-čkom. Samozrejme, nebudete mať tam to enter your UID, svoje UID som tam premazal, nech to tam niekto len hlúpo neskopíruje. A v podstate máte toto hotové. Po inštalácii potom tá partícia, ten rozdelenie partícií bude vyzerať cca takto. Takže zostane vám tam nejaká tá, budete mať teda tú ešte pôvodnú OTO, budete ešte mať tam tú pôvodnú EFI partíciu, budete tam mať Microsoftiackú partíciu, to, ktoré sa nedostanete, lebo je tam BitLocker. A potom tam budete mať OTO, potom tam budete mať tie svoje boot a enkryptovanú root partíciu.
No, po reštarte vás to vysoko pravdepodobne zastaví. Povie vám, že ste spravili niečo škaredé a musíte sa znovu prihlásiť pomocou BitLockeru, respektíve odšifrovať disk pomocou BitLocker recovery key, takže od toho tam je tá prvotná záloha toho BitLocker recovery key, takže to opíšete, píše sa to F klave sami z nejakého dôvodu. Proste sa použijú F klavesy ako zadávanie číselnej kombinácie. S tým som sa ešte predtým nestretol. A potom treba vo Windowse, a to je snáď posledný krát, čo budete musieť nabútovať Windows, tak vo Windowse vypnúť a zapnúť BitLocker. Vtedy si on zapamätá už tu súčasné rozdelenie tých partícií a už pri ďalšom búte sa sťažovať nebude. Teda máme nainštalovaný Linux, máme nainštalované Ubuntu alebo inú distribúciu a môžeme ďalej pracovať. Neviem, čo robíte vo svojom korporáte alebo na akej pozícii ste, takže nasleduje potom inštalácia vami používaných balíčkov a aplikácií a knižníc. Do tých detailov môžeme sa potom zaoberať v tej otvorenej diskusii. Ale také bežné problémy, ktorými som sa stretol, je, respektíve skôr nepríjemnosti ako problémy, je to, že pri každom štarte musím zadávať BitLocker heslo. Nie je to dlhé recovery, ale to, čo som si zadal pri tom spúšťaní BitLockeru. Pri tom Lux Encryptery. Takže vyžaduje to heslo pri každom búte a vyžaduje to zase potom heslo pri každom logine. Takže dvakrát zadávať ideálne dve rôzne heslá je trošku otrava. Ale to by sa malo zmeniť. To by sa malo zmeniť, pretože existuje plán na podporu TPN v majoritných Linuxových distribúciách, takže snáď možno, keď budem najbližšie inštalovať na firmný laptop, tak už nebudem musieť toto riešiť. A bude to prakticky automaticky odomykané cez TPM čip na matičných doskách, ktoré sú už prakticky všade, pretože Windows 11 to explicitne vyžaduje. U nás vo firme sa používa Office 365. To je bolestivé. A musím priznať, že toto je asi to, na čo najčastejšie denne narážam. Webové aplikácie Microsoftu nebežia dobre ani v Chrome, ani vo Firefoxe, ani v žiadnom inom prehľadači. Prekvapivo vo Firefoxe mi asi najmenej padajú. Čakal by som, že v Chrome, respektíve Edge, to bude lepšie. Ale hlavne pri veľkých dokumentoch a pri Exceloch až tak nie, ale pri obrovských Wordových dokumentoch cca 100-200 strán, tak to otváranie tej webovej aplikácie Wordu je veľmi bolestivé. A potom už potom akékoľvek vyhľadávanie a tak ďalej. Aj nepoviem. Pre čítanie je to jednoduché. Počkať si, kým sa to načíta, exportovať si to do PDF-ka a zavrieť to, ten odpad a neotvárať, kým to človek zase nepotrebuje. Bohužiaľ, občas dokumenty aj editovať, tak pokiaľ je to niečo rýchle, tak tú webovú aplikáciu pretrpím. Ak nie, tak LibreOffice dosť často pomáha. Len si treba skontrolovať, či potom náhodou nerozsýpalo formátovanie, lebo analytici potom celkom nadávajú, ak sa takéto niečo stane. Takže Office 365 viac menej vyriešený. Ešte je tam problém s Teamsom, respektíve Teams, oficiálna aplikácia, ktorú Microsoft s veľkou vervou releasol pred pár rokmi, tak ju medzi tým aj s veľkou vervou zabil. Oficiálne, ale stále funguje. A stále funguje asi najlepšie, ako sa na Linuxe dá v Teamsoch fungovať. Jediná vec je, keď chcete videohovoriť so šerovaním obrazovky z vašej strany, tak musím uznať, že tá aplikácia to nezvláda a jediná možnosť, na ktorú som zatiaľ prišiel, bolo používať Teams v Chrome, respektíve v Chromiu. Keď sa teda pominieme tie pekné Office 365 aplikácie a dostaneme sa k tomu, čo býval odjak živa veľký problém a doteraz to trochu problém je, to je Exchange. Ak neviete, čo Exchange je, tak ste šťastní ľudia. Ak viete, čo Exchange je, respektíve ak tušíte, tak vám to potvrdím. Je to v podstate, nie je to úplne, že mailový server microsoftiacký, ale tak ako mailové prostredie, proste akože všetko takéto zabalené, proste tá komunikácia, kalendáre, kontakty a všetko je tak pekné, pekne v Outlooku schované a synchronizované.
Ono to, pokiaľ som dobre počul, ja som sa tomu našťastie nikdy nejak extra nestretol, tak to nefunguje dobre ani v Microsoftiackom ekosystéme. A v Linuxiackom už vôbec nie. Veľmi rád mám Thunderbird a doma ho používam na všetky svoje privátne a ubuntiacké mailové účty. Bohužiaľ, pred pár verziami zabili niekoľko extensionov, ktoré robili z toho použiteľnú alternatívu voči Evolutions a momentálne Thunderbird nefunguje ani s GPG enkryptovanými e-mailami, čo je tiež smutné, lebo Enigmail nenainštalujete. A nefunguje vôbec s Exchangeom. Takže, sorry Thunderbird, pôjdeš preč, musíme ťa nahradiť Evolutions. Evolutions je aplikácia, ktorá je dobrá. Musím povedať, že je lepšia, ako si zaslúži, pretože nejak sa jej extra času nevenuje a musím povedať, že aj v tom korporáte je celkom použiteľná. Kalendár funguje, kontakty fungujú, maily fungujú, podpisy mailov fungujú. V podstate všetko, čo som používal predtým na Microsoftiackom Outlooku, tak funguje a dokonca veľa z tých vecí funguje v podstate out of the box. Stačí si v Ubuntu alebo v inej gnomáckej distribúcii v tých online accounts nastaviť prihlásenie do Exchangeu a prakticky všetko sa mi nastavilo automaticky. Ďalší problém je so Sambou. Vo firme používame Sambu na pripájanie externých volumov. Ona funguje, ale to prihlasovanie je občas trošku vonky k nej. Niekedy to zabudne tie credentials, niekedy sa musím znovu prihlásiť. Niekedy, keď je trošku nestabilnejšie pripojenie, tak sa tvári, že je pripojená, ale nevylistuje tie priečinky v tom primountovanom drive a celkovo je taká dosť spomalená. Oproti tomu, čo si na domácom NASku pristupujem k súborom cez Sambu, tak je to veľký rozdiel. Aj keď tam trošku podozrievam, že sa jedná o konfiguračný problém, že to nemusí byť všade rovnako zlé. Rovnako myslím si, že podobný problém, lebo printer discovery a celkovo tlač sa dosť používa cez Sambu, tak myslím si, že to mám asi spojené s tým. Dostávam sa k poslednému bodu, ktorý bude pre mnohých ľudí showstopper, pokiaľ robia na projektoch s inými firmami, ktorým sa musia pripájať cez VPN-ky. Až nedávno som zistil, že existujú proprietárne VPN-ky, ktoré nie sú postavené na OpenVPN, alebo to aspoň tvrdia, že nie sú postavené na OpenVPN, a ktoré nemajú klienta pre Linux. Respektive, ak aj majú klienta pre Linux, tak ten klient býva veľmi zabagovaný alebo veľmi zle podporovaný. A viem o niekoľkých svojich kolegov, ktorí proste v dohľadnej dobe prejsť na Linux nebudú môcť, pretože polku času pracovného trávia práve pripojený cez tieto proprietárne VPN-ky do vzdialených sietí. Našťastie pre mňa, aj keď pracujem niekoľko dní do týždňa z domu, tak tento problém nenastáva, pretože existuje projekt, respektíve aplikácia, ktorá sa volá S-Shuttle. A je to v podstate taká pekná, malá, roztomilá proxina, ktorá beží cez normálne SSH-čko do firemnej siete. Takže pokiaľ máte priateľského ajťaka, ktorý váš SSH kľúč pridá do authorized keys na nejaký ľubovoľný server v podstate v rámci internej firemnej siete, tak ktorý má prístup zvonku, tak sa viete o to, tak sa viete v podstate VPN-knúť do svojej siete bez použitia VPN-ky. Tam je inak tiež celkom dôležité, respektive nie je to ani tak dôležité, ale môžete na to naraziť. Ten S-Shuttle vám umožňuje v podstate vyhradiť si nejaké bloky IP adres a povedať si v podstate, že OK, teraz tieto IP adresy budeš tlačiť cez prístupy na tieto IP adresy budeš tlačiť cez SSH, čo ale spôsobí, že pokiaľ tie IP adresy používate aj v domácej sieti, tak zrazu, pokiaľ máte zapnuté S-Shuttle, tak sa nedostanete k tým domácim. Takže je dobré si doma
takéto veci rozmyslieť vopred, alebo aspoň si to upraviť, tú domácu sieť tak, aby napríklad vám nikdy nekolidovala. Takže dajme tomu, je to príklad, nemáme to takto konkrétne vo firme, ale dajme tomu, že keby vo firme sa používali len IP adresy 192.168.4 čosi, tak proste doma 4 čosi nebudete mať, ale budete mať, pôjdete iba na 10.0.0.0.1 a viac. Hľadom? No, musím povedať, že to e-shuttle je krásne, je rýchle. Sice pri vypnutí, zapnutí, respektíve uspaní a znovu zobudení ho musím reštartovať, ale inak je to asi najkrajšie riešenie, ktoré som pre takúto problematiku našiel. Ale pokiaľ fakt potrebujete tie proprietárne VPN-ky a cestovlak nepôjde, tak sa budeme musieť tejto cesty vzdať a budete musieť pristúpiť k tzv. Alternatívnym riešeniam, ktoré žiadne nie sú úžasné, ale aspoň trochu vám môžu spríjemniť život vo Windowsáckom korporáte. Prvé je VSL 2. Áno, čakám, že po mne budete hádzať rajčiny, ale tak nikto si asi nezobral. VSL 2 je prekvapivo príjemné prostredie. Dokonca, pokiaľ používate Docker vo Windowse, tak VSL 2 je Dockerom odporúčaný spôsob používania Windows Subsystem for Linux, čo je najhorší názov, aký môže byť, pretože to je Linux Subsystem for Windows. A dokonca s takou, neviem, či to ešte už je oficiálne podporované, ale minimálne je to celkom pekne popísané, tak sa dá spustiť VSLG, čo je v podstate spúšťanie grafických Linuxových grafických aplikácií o Windowse cez práve to VSL-ko. Sú tam nejaké problémy, počul som, že KD-čko tam nefunguje úplne ideálne, všakže, Braňo? ale s Gnomom som mal celkom dobré skúsenosti. Skoro všetko, čo som v Gnome pustil, tak aj na to, že to malo ikonku tučňáka v taskbare, tak fungovalo prakticky podobne ako na Linuxe. Ďalšia možnosť, pokiaľ potrebujete len command liney, respektive radi by ste rýchlo spúšťali ubuntiacké virtuálne mašiny a potom ich zahadzovali, takže také akoby jednoúčelové, rýchle použitie, tak je Multipass, čo je projekt Canonicalu, dá sa nainštalovať prakticky na akýkoľvek operačný systém a je to v podstate ako taká utilitka, ktorá zaobaluje virtualizačné technológie, ktoré sú natívne pre tú ktorú platformu a zjednocuje ich do jednej command line-ovej utility. Takže keď si nachystáte nejaké skriptíky s Multipassom, tak vám budú fungovať rovnako na Windowse, Macu aj Linuxe a prakticky na akýkoľvek distribúcii. A potom, bohužiaľ, ešte stále sa musíme občas spoliehať aj na klasické virtuálne mašiny, tak či už VirtualBox, alebo ten natívny Windowsácky Hyper-V, tak dá sa bežať aj cez to. Takže to je v podstate spôsob, respektíve popis spôsobu, akým fungujem v dennodennej práci ja. Tým by som vám chcel poďakovať za pozornosť a tiež by som chcel otvoriť takú voľnú diskusiu, respektíve možno skôr moderovanú diskusiu o tom, ako fungujete vy, alebo s čím potrebujete pomôcť. Uh-huh. Ja viem, takové trošku humorné, s jedným si známym, sme sa rozhodli, on si koupil totiž nejaký levný notebook s Windows 10, nejaký úplne nejlepší za 15, asi tak nejak, jo? A to bylo jako na cesty, že kdyby se mu to ztratilo, tak jako není tak velká škoda, jak si. A že tam ještě nainstalujeme vedle těch videů, tam nainstalujeme jako Linux. Já jsem přinesl bootovací flešku, ta byla v pořádku. S tou bootovací fleškou jsem to já u sebe nainstaloval, takže ta bootovala u mě, jo. Ale ať jsme se snažili, co dělali, když tam měli UEFI, anebo jsme tam dali, zrušili UEFI jako v tom BIOSu, jak se to jmenuje, to je prostě na režim, to není. Hej, legacy, tak vždycky nabutovalo Windows. Nepodařilo se mi to, kdybychom nabutovali Linux, tak pak už nemají nic šanci, můžeme to smazat, přeformátovat a tak dále. Ale nepovedlo se nám prostě vůbec, já jsem lákal, aby přišel, jako jo, ale on chtěl svatomartinskou konzumovat, to jsem mohl dělat později, večer třeba, ale
Proste to nešlo. Ale oba používame Linux spoustu let, aspoň 10, takže máme zkušenosti, máme jako jo, ale to prostě vůbec nešlo. A on říkal, že někde četl, už nevěděl kde, že se s výrobcem hardwareu Microsoft domluvil, jo, myslím, že to bylo ten hardware, teďka už si nespomínám přesně, že udělali takovou tohle, aby na tom nešlo nabutovat nic jiného než Windows, ale to se mi zdá trošku, to asi tak, no, v podstatě to, že aby sa na tom nedalo nabutovať. To sa dá udiať, no. Že proste hardware do hardwareu tam niečo dají, tí hardwareáři, aby nebutovali nic iného než Windows, že to vôbec možné udiať to zase nejho hardwareu. Áno, v podstate to, čo som spomínal, ten Secure Boot, tak to je v podstate... Ja vás poprosím, když tak zopakujem. Áno, dobre. Otázka zniela, tu pán sa snažil nainštalovať svojmu známému Linux, respektíve Vendelo Windows, ale nepodarilo sa im nabútovať z flešky, či už v UEFI alebo v BIOS režime. No a pýtal sa, že či je, lebo jeho kamarát spomínal, že čítal niekde, že Microsoft sa dohodol s výrobcami, aby zamedzili inštalácii iných systémov. Áno, v podstate, no. Neviem, či to bolo také, že si niekde potajme v garáži povedali, že nenainštalujeme Linux, ale existuje vec, ktorá sa nazýva Secure Boot, ktorú som aj tu spomínal, a to je v podstate systém, ktorý, respektive spôsob alebo nastavenie v UEFI, ktoré umožní spustiť systém iba taký, ktorý bol podpísaný nejakou dôveryhodnou kľúčovou, v podstate podpísané binárky iba spúšťa. Je možné, že to UEFI, ktoré tam bolo, tak neobsahovalo ten kľúč, ktorým je podpísané Ubuntu a iné majoritné Linuxové distribúcie. Napríklad aj v tom mojom návode, rádoby návode, som spomínal, že som musel aktivovať Microsoftiackú kľúčovú autoritu, lebo teda certifikačnú autoritu, lebo inak by som nenabutoval. Ale my sme to UEFI vypnuli. Áno, takže v tom prípade by to malo fungovať, keď ste vypli. Čo ešte by som očakával je, že áno, vaša fleška fungovala na vašom počítači, ale to bootovanie z tých flešiek je občas taká trochu čierna mágia. Niekedy tam, neviem, neskúmal som to do detailu, ale stáva sa mi, že na niektorých počítačoch mi fleška, jedna fleška bootuje, iná nie. Jo, ešte si chcel. Ale on, jeho oblíbená distribúcia je Mageia, on chcel tú Madrivu a on to s tou Mageiou skúšel, proste měl bootovací v tuhle, DVDčko, tento krok. Ani s tím to nešlo. Hmm. Tak je divný. Jestli zrovna ta Mageia umí něco jako ten Secure Boot? Ale ak mali zapnutý ten Legacy Mode, tak sa Secure Boot vypína, takže. Ale on tu Mageiu instaloval na svém jiném počítaču a tam to šlo. Tak je možné, ako pokiaľ to bol nejaký, väčšinou tie veľmi lacné laptopy bývajú rôzne šidené a podobne, takže nečudoval by som sa, keby tam bolo nejaké mrvitko. Nejlevnejší kram, ktorý asi to mieli. Ale ani by som nečakal, že to je nejak umyselné, proste pri tých veľmi lacných mašinách tam ten zisk aj na tom predaji nie je nejaký závratný, takže výrobca proste, prvá verzia, ktorá ako tak šlape toho BIOSu alebo UEFI a proste vyhodí to a už sa o to nestará, takže... Takže to mohlo byť neumyselné. Mohlo to byť neumyselné, možno by som skúsil, neviem, neskúmal som tieto prípady, ale možno by som skúsil aktualizovať BIOS. Ale už sme na to vykašľali. Áno? Poznámka tady k tomuto dotazu, pokud to bylo extrémne levný notebook, tak sa mohlo stáť, že to byla nejaká armová vec, a že tam vôbec ani nebyl Intel, takže by to pak nebylo... Ale pokiaľ sa dostali do UEFI, väčšinou ARM, tieto ARM boardy nemajú o to, nemajú UEFI, respektive nemajú, vôbec nebudú mať možnosť bootovania cez Legacy BIOS mod. Takže, ako to ma tiež napadlo, ale keď pán spomínal UEFI a Legacy, tak to som vylúčil. Áno, tam teda pre divákov doma u televíznych obrazoviek, tam pán sa poznamenal, že pokiaľ sa jednalo o lacnú mašinu, tak mohlo ísť aj o armovú mašinu, kde bootovanie celkovo je trošku inak riešené a nemuselo mu to tak fungovať. Mám takový dotaz. Je nejak řešitelná situácia, když prístup jak Office 365, tak Microsoft
mobilem device, aby vôbec ste byl ochoten komunikovať s tým zařízením? S tým som sa popravde nestretol. Asi si to zapíšem a pozriem sa na to. Skúsim. Ako, jedna vec, čo som spomínal, je, že, som, že jeden z prvých krokov bol export certifikátov a kľúčov. Mali sme ako nie, asi 3 alebo 4 kľúče som musel naimportovať do Ubuntu, aby som sa vôbec dostal do intranetu. Takže, neviem, Microsoft Intune som sa popravde ešte nestretol ani s tým názvom, ale určite sa na to pozriem. Pokud to má umožniť jenom certifikované cokoliv pripojiť do sítie, tak je skoro vyrobčené, že Linux mezi nimi certifikovanými bude, ať je akýkoliv. Hey. Tak ale to sú asi skôr 5... Mobile device management Microsoft systém. Tak to budú asi dosť špecifické use casey. Poznámku k těm, VPN-kám. Ano. Jednou jsem potřeboval přesně tohle sto a řešení bylo pustit virtuál, ale v Linuxu s Windowsama. Ano. A na těch Windowsech povolit přístup do lokální sítě bez VPN-ky. Mm-hmm. Tak se člověk protuneloval skrze tu virtuálku Windows z Linuxu do té sítě. To je v podstate áno možné. Ja som niečo podobné, keď som opravil jeden .NET kód, ktorý bol legacy a tiež ako nemohol som ho spustiť na Linuxe, tak som tiež takto riešil, že som si spravil Windowsácku virtuálku a robil som si v podstate takú javovskú utilitu, ktorá sa prevolávala ten .NET server, ktorý bežal vo virtuálke na tej istej mašine a musel z toho vyťahovať nejakého to. Hej, ako neviem, neskúšal som ešte tunelovať VPN-ku z opačne v podstate, že cez virtuálku Windowsu, ale asi by to malo fungovať, takže to je tiež dobrá pripomienka. Takže beriem späť ten predchádzajúci slide, možnosť je ešte nainštalovať Windows VM do Linuxu, takže... Akože asi žijem v inej bubline, ale o tom, aby TeamViewer niekto používal v podstate v úvodzovkách reálnej prevádzke, tak s tým som sa ešte nestretol. Ale je to možné, ako verím vám, že to nejaké firmy robia, pretože občas sa človek stretne s nejakými extrémne. Áno, áno, je placený aj strašne drahý, keď som pozeral tie licencie. Ono je to nehorázne drahé. Ako pre akúkoľvek stredne veľkú firmu sa skôr oplatí mať toho ajťaka, ktorý bude spravovať VNCčko, alebo niečo podobné, alebo proste zapne remote desktop a na Windowse. Ale... By som možno mal k antivírakom. Vo firmnej politike vlastne povedal, že každý počítač musí mať antivírový program. Uh-huh. Je pre Linux niečo také dostupné, no, existuje Clem F. Áno, pán sa pýtal na antiviráky, že firemné politiky väčšinou vynucujú použitie väčšinou aj schválených konkrétnych antivírových riešení a že či niečo podobné existuje pod Linuxom. Existuje, volá sa to Clem F, väčšinou sa to používa na serveroch, dajme tomu na mailových serveroch, aby sa skenoval obsah prijatej pošty a tak ďalej. Dá sa to použiť aj na desktope, nie je to nejaké, akože nemá to nejaké úžasné GUIčko, ktoré môžete ukázať ajťákom a povedať, že aha, tu je, ale na druhú stranu sa to dá použiť ako taká barlička. A ďalšia vec je, že aspoň ja som to využil tu v úvodzovkách klauzulu, že moja workstation slúži ako testovacie prostredie serveru, a takže tam v podstate mám prakticky rovnaké bezpečnostné politiky. Takže áno, používam síce Clem F, ale skôr bezpečnosť riešim tým, že neotváram porty kade-tade, nestiahujem nič z neoverených zdrojov a tak ďalej. Skôr je to, že niekto môže zdieľať zavierný súbor na sieti, ja ho stiahnem, spustím cez Vine a rozširím to ďalej. Celkovo Vine by som moc nepoužíval, ako respektíve ako áno. Hej, hej. Že sa to spustí. Ale ďalšia vec je, že Vine, ako dobre,
nainštalujete si ten vírus cez Wine, ale ono väčšinou tie vírusy využívajú veľmi špecifické zraniteľnosti vo Windowse a ten Wine tým, že to není emulátor, ale prekladač, tak on tie syscally neprekladá úplne dokonale, čo aj spôsobuje niekedy v podstate nekompatibilitu s niektorými Windowsáckými aplikáciami. Ale sieťové disky mi to vidíte, čo mám nalapované, takže všade, kde mám právo zapisu. Tak... Mm-hmm, to je pravda, hej. Mluvíte o tých vírech, vyskytuje sa nejaký vírus, ktorý by sa šíril na Linuxu? Asi moc ne. Otázka, čemu říkáme virus a čemu říkáme červy, protože červu instalovali přes SSH, čo je určitě... Jo, to bude tam čas, ešte ten prostor. Áno. Ono celkovo ako, hej, je to otázka aj klasifikácie, lebo ono malware, ako celkovo sa hovorí o malvére, ako o softvere, ktorý je zamýšľaný na negatívne účely. A vírusy, trojany, červy a tak ďalej sú v podstate podkategórie, ale o nejakom masovo šíreno medzi bežnými užívateľmi desktopových systémov som asi ani nepočul. Nič, ako som také nečítal, že by bol proste niečo ako tie, čo boli nedávno na Windowse. Jak sa to volalo? Tie, čo kryptovali. Ransomware. Áno, ransomware, ale myslel som nejaký konkrétny. Ale hej. No, musím povedať, že napríklad aj na jednom mojom osobnom servere som sa nedávno stretol s tým, že mi ho nainfikovali, teda konkrétne web server, ale tam to išlo o zraniteľnosť vo WordPressi a v PHPčku. A v podstate viac ako do ETC, teda do VAR www sa nedostal, lebo proste povolenia používateľa, ktorý spúšťal web server, ho nikam inám nepustili. Ak sa aj šíria, tak majú trošku väčší problém ako na menej zabezpečených systémoch. Aj keď zase nemôžem krivdiť Windowsu, aj Microsoft sa celkom snaží o to, aby aby tá bezpečnosť na tých Windowsoch bola ako tak použiteľná. A z väčšiny, budem teraz zakacíra, ale z väčšiny si za to užívateľ môže sám, keď ten vírus dostane. Lebo... Si myslím, že je to dosť odlišným prístupem na Windows. Že na Windows je prostě zvykem, chceš nějakou aplikaci, najdi si kde si na webu, stáhni a spust to. A na Linuxu se přece jenom obvykle nabízí software v nějakých ověřených repozitářích, kde se tenhle problém eliminuje, tím pádem to není potřeba ověřovat neznámé binárky, protože to typicky nikdo nestáhne. Ono, ten problém ale trošku sa dostane zase do Linuxu momentálne s tým, že veľké Linuxové distribúcie presadzujú buď Flatpak alebo Snap. A to sú balíčky, ktoré si balíčkujú väčšinou vývojári a softvéru sami, a respektíve nejaká tretia strana a nie konkrétne distribúcia, tak je možné, že sa tam niekde niečo prepašuje. Stačí potom ale ten malware skenovať v podstate na tom Flatpak? Áno, na FlatHub alebo na Snap, na Snapcrafte. Áno, áno. A ďalšia vec je, že minimálne Snap má veľmi solidný sandbox, takže pokiaľ tomu človek explicitne nedá tie povolenia a keď sa pýta, dajme tomu kalkulačka na prístup na sieťový disk a na všetko možné, tak viem, že niečo je ako špatne, tak vtedy to proste zarežem. Nepovolím tomu. Ešte rýchla vec, vidím, že som out of time, tak pred rokom na samite v Prahe, na Ubuntu samite som mal práve talk, lebo jeden môj známy ma upozoril na to, že LibreOffice má jednu nepeknú zraniteľnosť, keď sa v podstate pošle dokument s neviditeľným pixelom, tak automaticky pri renderovaní dokumentu ten neviditeľný pixel otvorí, respektíve URL, ktorá je v tom neviditeľnom pixele, otvorí a v podstate odošle user agent, IP adresu a tak ďalej informácie aj o LibreOffice, aj o systéme pod ním im na práve tú URL, ktorú bolo to. Takže vyriešil sa to jednoducho. Nainštaloval sa Snap balíček LibreOffice. Takže tak. Aha, tak to som nezachytil. Svého času určite bylo i AVGčko a nejsem si istý, jestli v tom pokračují. Cílený spíš ako na mailové servery, ale nemělo to pekný user interface. Určite sa na to pozriem, to je dobrá pripomienka. Ďakujem. Ďakujem pekne.